Vítajte pri ďalšom videu zo série trápnych videí. Dnešné video nebude o ničom z Lidlu, ale bude to video o niečom z AliExpressu, z eBayu. A vy už viete, čo to je podľa popisu, ale ja zatiaľ môžem iba dúfať. Na prvý pohľad to vyzerá úplne ako MI Band. Tá veľkosť je úplne identická. Samozrejme, rozdiel je v tom, že toto je úplne čínsky plast a hneď to vidno, že to je niečo nekvalitné a toto vyzerá oveľa lepšie, ale keď si dáte takto, tak Xiaomi sa nabíja zo spodu a teda sa nabíja z hora. Okrem toho snímač, teda to, čo by mal byť snímač srdečného tepu na týchto čínskych hodinkách vyzerá, že sú iba dve ledky, kdežto na Xiaomi Mi Band 2, 3? 3? Mám 2, nie? Či 3, až vyšlo 4? Xiaomi Mi Band 3 je normálny snímač, teda očividne to je niečo iné ako obyčajné ledky, ako tu. Takže som zvedavý, ako to bude fungovať. Toto ma celkom zaujímalo, to je pravý test, že či je to dobrý fake. Toto je náramok z Mi Band a toto je fejkový ten oný. Nesedí to? Rozpadlo sa to. Môžem sa pozrieť rovno, čo je vnútri. Máme tu takýto plastový rámik so sklom. Ďalej je tu displej, ktorý určite nie je AMOLED ani OLED ani nič podobné, čo je zrejme v Mi Bandoch. Sakra, mám strašne malé nechty. K tomu, čo by mal byť senzor senzor srdečného tepu, ide nejaký flex, dosť široký. A je tu baterka, na ktorej nie je nič napísané. Asi dám link na tento produkt do popisu, čiže nejaké parametre si môžete pozrieť tam, nič zaujímavejšie tu ďalej nie je, iba samotná doska. Tak to zavriem. Au. Takže ešte raz, teraz bez toho, aby sa to rozpadlo, vyzerá, že to sedí úplne presne. Čiže v balení boli iba samotné hodinky, alebo teda nejaký smart náramok, remienok k tomu a tento nabíjací káblik, ktorý je v podstate asi rovnaký ako na originálnych Mi Bandoch. Že sa takto nasúva z boku. Cez USBčko sa tu dá nabiť. Charging. Vyzerá to úplne inak. Hej, má to farebný displej, čiže baterka vydrží možno 2-3 dní. Neviem, ale ako sa to zapína. Možno, že to asi sa to musí nabiť. Tak chvíľu počkáme. Takže. Takto vyzerá základná obrazovka. Je tu čas a dátum. V podstate ten displej nie je vôbec dotykový, celé sa to ovláda cez to tlačítko, ktoré je dotykové. Jednotlivým klikaním sa prepína medzi rôznymi funkciami. Je tu krokomer, merač tepu, MMHG. Podľa toho, čo píšu na krabičke, je to krvný tlak. Ďalej je tu motion a more. Potvrdzuje sa tým, že to podržíte dlhšie ako 2 sekundy. Je to about. Ďalej dá sa tu meniť téma. Dá sa to vypnúť. Alebo ísť naspäť. Zaujímal by mňa hlavne ten merač tepu. Keď to takto bliká, si to priložím na ruku. Nameral to 88 bitov úderov za sekundu. A zaujímalo by ma to, či to isté namerá, aj keď si to nebudem vôbec držať na ruke. Aha, 79. Vlastne. Čo ti píše Mi Band, keď si meráš puls a nemáš to dobre utiahnuté? Heart rate a je tam X-ko. No, tak mne to namerá 77.
Dobre, to hustotu krvi asi netreba ani skúšať, jasné, že to... Ďalšia funkcia je Motion, ktorá v sebe ukrýva step. To vám asi ukáže celkovo nejaké merania, čo vám to namerá za deň. Koľko krokov, koľko kalórií a koľko kilometrov ste prešli. Skip, sit-up, to sú nejaké sedy alebo čo, kliky, či čo to je, drepy, jak sa to volá, brušáky, podľa toho, čo robí ten panáčik. A tiež vám tam dá, že koľko ste toho urobili a koľko kalórií sa spálilo pri tom. A ďalšie, čo by mohlo byť celkom zaujímavé, sú témy. Prvá je táto klasická, čo tam bola už od výroby. Ďalšia je takáto, kde vám ukazuje menší už ten čas aj dátum, ale ukazuje to aj kroky. A ďalšie je v podstate to isté, len je to v inom poradí, že najprv je čas, potom kroky, potom dátum. A zase tá istá, čo predtým. Čiže nejak veľa tam toho nie je. V každom prípade vyzerajú dosť dobre. Ak vám vidie iba to, ako vyzerajú. No. Dá sa to nosiť asi aj takto, bez toho skla. To je potom také high-tech. Ešte aj funguje. No dobre. To bol vlak?